Ahojte, tak ja som tu dnes preto, aby som vám ukázala svoju najaktuálnejšiu bambuľku vyrobenú s láskou. Aj keď teda deň detí bol včera, ale určite majú vaše deti nejaké meniny, narodeniny, možno nejaký iný sviatok, alebo určite sa nájde nejaký dôvod, prečo by ste mohli svoje dieťa potešiť a urobiť mu radosť. Takže táto bambuľka má pletený sveterík, čiapočku, takéto nohavice, natraky, ktoré sa jej dajú samozrejme povyzliekať. Babika sa celá dá povyzliekať, poprezliekať. Zdarma je k nej takáto zavinovacia suknička s čipkou. Babike sa dajú krásne česať vlásky s riedkým hrebeňom, hýbe ručičkami, nožičkami, sama sedí, stojí, skáče, beha, tancuje, spieva. Samozrejme nespieva, neskáče a netancuje, aj keď by to bolo podľa mňa veľmi zaujímavé. Ale samozrejme to bol žart. Ale chcem tým povedať, že určite sa s touto bábikou vaše dieťa zabaví, pretože dievčatka veľmi rady češú svoje bábiky, takže dajú sa jej robiť pekné vrkôčiky. A veľmi rady dievčatka prezliekajú svoje bábiky. Takže tu je tá možnosť. A ešte ďalšia vec. Dnešné deti sú veľmi citlivé a vnímavé a určite si všimnú a budú vnímať, že táto bábika je vyrobená s láskou, pretože do nej vkladám svoju pozitívnu energiu. Ja som tejto bambuľke dala meno Ruženka, ale mňa by zaujímalo, aké meno by ste dali vy tejto ružovej bábike. Takže ja sa teším na vaše komentáre a na vaše nápady. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a uvidíme sa na budúce. Ahojte!